srdečne, volám sa Ondrej Binder, som kresťan katolík, veľký hriešnik, ekumen ešte dodávam. Veľkou radosťou som sa potešil, keď Miško Albert Toronto Nara nás oslovil občianske združenie Ranč Nádej, aby sme mohli pomôcť aj pri vydaní tejto novej knihy jeho, ktorú veríme, že bude taká istá pútava ako tie knihy pred Noc Gejšov a Biara Sredného Pantónu. A ja ako volakedy taký televízny maniak, pozeral som všetky detektívky a ako som prestal pozerať televízor, tak začal čítať knihy a teším sa na tú detektívku, ktorá sa volá Švédska 63 a dúfam, že bude taká istá pútava, kde bude lepšie ako tie dve predtým. Ďakujem.